Videl som jednu v polskej televízii jednu takú anketu, zabávali sa páni v televízii, tak keď mali takú nejakú politickú krízu, tak vyšla reportérka do ulic a pýtala sa ľudí, čoho by sa vedeli skôr vzdať, či politiky alebo sexu. Tak ľudia tak rôzne odpovedali a Halo. Išiel po ulici farár. Išiel po ulici farár a ona vyštartovala za ním a položila nám tú istú otázku, že čoho by sa skôr vzdal, či politiky alebo sexu. A on zachoval kamennú tvár a povedal, tak v mojom prípade je to jasné, ja som kňaz a ja ako kňaz musím byť apolitický.